službe, lebo keď ťa pojebe ženská, tak ty proste zahynieš. Aha, aha. Chobotnica. Poďte s nami. Chobotnica. Všetci, všetci, všetci. Chobotnica. Poďte, poďte, poďte. Chobotnica. Chobotnica, chobotnica. Freestyle, to sú naše slovné vyjadrenia. Tieto pokolenia dnes, presne tak, toto není žiadny test. Idea, Delik a Rest sú tiež s nami. Pýtajte si od nich more autogramy. Hej, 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 hej. Počuj, ticho, dede. Hej, Žilina, ste tu, kurva, píči, ste tu. Počuť freestyle. Dá freestyle. Jakša, ticho, počuj. Toto je freestyle a za nami je DJ Jakša. Keď ho vidia babi, začínajú vyzliekať sa. A ja dávam freestyle, nikdy neprestanem. Babi pijú Fernety a chalani Jägermeister. Chcem vás vidieť všetkých na bare, lebo dneska viem, že t***te po zábave. Toto sú freestylery, ktorým môžeš veriť. Toto sú freestylery, ktorí majú veľký penis. Piče. Hej, hitam na Balkáne, hej, hitam na Balkáne, hej, hitam na Balkáne, Chobotnica! Nás na Balkáne nám išla karta, silná jak bateria Varta, potom sme tam prišli a dali tie freestyly, boli sme ako turisti, hneď sme tam pristali, zdravili sme dneska celú tú na Žilinu a dneska chytám mikrofón, nedávam žiadnu pičovinu, dneska sme prišli, za vás tu nevrieškať, ale dneska nechcem vášať, tak vidieť vrieškať a ruky hore nad hlavu dať. Chcel by som pozdraviť všetkých ľudí, ktorých mám tu rád, zverí na Biošovi a k tomu samozrejme, jakže toto nie je žiadna banda, ale Blackshell. Aha. Hej. Show me bordel. Robte bordel. Hej, hej, hej. A všetci zverina. Všetci zverina. Všetci BIO. Všetci BIO. Show me! Všetci show me! Tak show me, nebuď dneska lakomy, dávaj freestyle bez pohromy, lebo dneska sme tu piči ako bomby. Došli sme sa s vami o piči, došiel som sa dneska večer strašne rozpiť. Ako Bill Cosby, ktorý furt nás sáva, práve preto furt bolí hlava a černáva. Ale ne, teraz som tu medzi vami a dávam freestyle, všetci sme tu rozjebaní. Hej, vypýtame tému od vás, chceme tu dávať kvalitný freestyle na podmas. Musíš nás tu rozoznať jak rozhlas, práve preto nám to všetkým teraz rukou podraz. Stojím na pódiu, mám špinavé tenisky, ľudia sa bavia alebo nebavia, asi nemajú pervitín. A neviem, čo sa s vami stalo, lebo čo mi zverina bio dajú ti padlo. Chcem vás vidieť, kričať a ruky hore, lebo dneska kto nedá, tak musí zomrieť. A my sme freestyleri, čo už toto je Bratislava, Poprad a Piešťan. Chcem vás vidieť a po nás príde ego, lebo toto musíme dať a ty si kurva so mnou, ja som s tebou. Toto sme my, dneska viem, že sme medzi vami obľúbení. Dovolí, nech sa okamžite vymením. Počkaj, Vrako. DJ Jakša. Ľudia, mám na vás jednu otázku. Našiel by sa niekto týmito prvými radami, ktorý by nám radal nejakú tému, o ktorej tu môžeme dávať freestyle? Lebo my chceme tému. Lebo chceme tému od vás, čo ste prišli sem. Je tu niekto z vás, ktorý by nám vedel dať tému? Niečo originálne, o čom ešte nikto nedával. Žiadne klišé, hoci čo ťa napadne. Žiadne klišé. A nie, že tvoja stará mama, alebo tak, vieš. Tvoja prastará mama. Tak kamo, ty sa tu tak tomu vyhýbaš, poď. Jakú tému nám dáš? Sex. Sex, no, tak o to by ti zložina. Počkaj. Sex je stereotyp, ale dajme to. Okej, tak dobre. O tom by ti zverina. Počkaj, možno má niečo lepšie, typek, počkaj. Daj tam kotovebo, ty kokot. Ako ešte raz? Musí kotovebo. Tak ten sex, hej? Poďme na to. No poď, Dáme zverky. sex tému. Starý učiteľ, ty profesor sexu, ukáž sa. Hej, ty začneš? Yeah.
volaj ma lektor. Prichádzam do klubu a volám sa Seklektor. Ako perfektor, bacha na mňa, ja som tchor. Smrdí mi kokot a mám veľký vibrátor. Ne je umelý, je počne normálny. Bacha pri sexe som šialene racionálny. Dám ti prsty do riči aj do piči a potom sa ti budem snáť do atvaríš chodoriči. Som vyjebaný, šialený a debilný. Dám si tri panáky a som nenormálne perverzný. Úplný debil, čo sa chce s sebou hrať. Chcem ti ukázať, že ťa mám rád. Ale aj tak by som chcel ešte ukázať ďalej. Nalej z toho vína, máme ešte nalej. Otvorím ti to veľký, ty to ríš. Eminem, no, hi my name is. Mám rád sex a mám rád lesbičky. Mám rád, keď sa ku mne nejaká ženská priblíži. Povie mi, že ty dneska vyzeráš dobre a ona sa pýta, čo chceš? Ja chcem sex a ty hádam nie. Všetci to chceme, ja viem. A to kurva, ja viem, že do tvojej spálne. A keď príde, budú tvoja rodičia. Ja hovorím, tatko, mamka, snad mi ju požičiaš. Lebo dneska s ňou chcem stráviť noc. Toto je bio, ktorý ju preťahne naplno. A na to s ňou vo izbe, na to s ňou aj vo vani. Lebo toto sú freestyly, ktoré pán hlavy rozbili. Hej, všetci máme radi sex. Používame jebutý Durex. Nechcem im tu teraz robiť reklamu, no radšej vypúšťam semeno vždycky iba cez slamu. A hej, presne takto máme radi to. A práve preto, že zverina je dobytok. Keď stretne kurvu, plachtu, hovorí jej, že má peknú jachtu. Čio, prídem do klubu, kokot, otrem ti o hubu. Potom dostanem sa do klubu, zase ti otrem o hubu. Zvilím ťa na zem, potom ťa vyjebem odzadu. A som ten vyjebaný konec, čo ti tá odpredu. Budeš volať svoju matku, mama. Ja na to vrajem, ty piča, není si doma. Bacha, tak ty slovo nepovieš, že povieš, poď bližšie ku mne. Lebo keď ťa mám jebať, tak to radšej pôjdem umreť. Nechcem to s tebou, pretože toto je zverina a je to jebo. Lebo chce sex a chce ho dneska. Tá kurva ženská, ktorá dneska zverinu vyplieska. Hej, všetky postavte sa do radu. Možno vám to vystrieka na cecky, možno na bradu. Odzadu. A možno urobí odzadu hit parádu. Presne tak, on dávno nemá už pomádu, ale stále má najväčšiu cicinu. A práve preto dneska dávam za vinu všetkým ženám, ktoré neprišli s frajermi, nech sa i neď rozišli. Ej, musíte sa vyspať zo svet. Šampión, a dneska šomy, ty ma pozví na pivo. A viem, že Zverky ma zavolá do hotelu. A viem, že Zverky ty chceš jebať tako do bordelu. Hej, toto bol bio zo sekty. Všetci vieme, že chlapec není erektný. Veľmi dlho sa mu nepostavil a práve preto teraz pičoviny tu na mapu pravil. Jebať na to toto zverina v červenom. Cítim sa, ak keby som bol jeho semenom. Stále lietam zo strany na stranu. Keď vidím zverinu, tak vravím, nemá zábranu. A teraz prejdem na bija, prezentuje Piešťany. Cítim sa, ak keby som bol dneska tu na ja zhavaný. Najebaný, ale nejsom. Práve preto dávam freestyle, donesie mi Jameson. Alebo hoci čo iné, čo príde teraz. Mám to piči, dávam to pre vás. Musím ich svetľovať, som ich kat. Títo chlapci majú strašne malý kúsok čokolád. Títo chlapci nevedia, čo je to život. A práve preto zverina a bio. Ja som ten, ktorý ich musí ťahať. Lebo keď ich počujem, tak sa tu stráca rovnováha. Ani jeden nejde do rytmu a ani jeden nerozozná svetlo a tmu. A práve preto toto tu je naša crew. Chlapci, fajčite mi cicinu. Že vraj bol šampión. Takže teraz bacha, sleduj ma, chcem vám o týchto dvoch chlapcov niečo povedať. Čo mi je úplne prepatý, zarába tulové, ale míňa ich na automaty. V živote si nezarobil ani korunu, dokonca ten koko mi nekúpil ani rundu. Bio, ten super robí hip-hop, ale mám o ňom tajnú správu, má strašne malý kokot. Reprezentuje Piešťany, ale keď má dojsť na battle, tak je došťaný. Ja som zveriny, ja som z východu, už ma poznáš, že berem to ako prírodu. Ešte dnes by som chcel povedať, že keď mám dávať freestyle, týchto dvoch by som musel zajebať. Bacha na mňa, nemám tu 1000 slov, ale keď páliť strieľam ako kalašníkov. Títo dvaja proti mne sú hovno. Bacha na mňa, ja som King Kong 100 Pro. Keď si chytím mikrofón, tak dávam isto. Títo MC dávajú strašne hlisto. Vyzerajú ako slepec, sú to vyjebaný tupec. Ja som ako Tupak, ich štýl je hlupak. Chcem ich zajebať, chcem dneska tu dať. Ako King Kong budem Tupak, lebo dneska chcel som pozdraviť a všetkých týchto MC posielam